Možno sa asi vieš, že som sa nedávno vrátil zo Šangaja a bol som tam na biznisovom pobyte vo firme, v ktorej pracujem, ktorá sa volá CropTech. A všetci chalani vnútri v opise so mnou hrávali hry, ktoré si nakúpili cez G2A, cez môj link, dole v popise. Link dole v popise, chodite si kúpiť hry na G2A, užite si ich, zabavte si ich, povedzte chalanom vo vašom office, nech s vami hrajú nejaký Half-Life jednotku, alebo bola čo to je, jedno je to na vás. Ďakujem vám, čaute ľudia, ahojte, chcela si mu veci ochutnať, nedajte. Čo si si pre mňa zase pripravil? No, keďže už sme strašne dlho nemali veľmi zábavný a úžasný koncept, kedy ty žereš niečo, o čom nevieš, čo žereš, všetkých to varí, nakúpil som sa asi originálne veci a ich Lidlové varianty. Čiže bude to, že originál versus Lidl. Budem ti dávať ochutnávať vždycky dve veci, ktoré sú rovnaký koncept, ale jeden je v podstate fejkový a jeden je v podstate reálny. Okay. A keď to neurčíš, mám tu pre teba našu obľúbenú krabicu s čapicami a môžeš si na tlavu v tejto 30-ke túto v štúdiu. Čo ti je? Nejakú onú masočku. Dobre, no. Máme tu toto ľudia, tieto dve veci. Jedna je Lidl varianta, jedna je originálne. A dám ti ochutnať. Aha. A musíš to ale rýchlo ako keby požuť. No, jedno z tohto selasí je Toffifee. A jedno z tohto je Toffee and Nuts. Otvoru sa do kurát. Nie, normálne mi to daj. Nemôžem ti prečo? To dať, musíš to otvoriť. A one, no a kúš. A povedz mi. A ty si... Však to je jak kameň! Ja počujem vám do mrazáku. No, toto je prvá variácia. Ktoré je toto, čo som ti dal? Čo ja viem. No, môžeme ísť na druhé? Počkaj, ja to musím dožiť, čak to má 15 kg. No, daj mi druhé. Jo, otvor ústa, otvor. Vážne? Vážne, toto mám hádať. No, ktoré? Počkaj. Toto druhé je Toffifee klasické a to prvé bolo fejkové. Áno, je to tak. No, ale bol tam mŕte rozdiel v tej čokoláde aj v tom karameli. Mhm. Nejaký nápojček mi daj, fajnový. No, tak to je dobre, čo? Dobre, napiješ sa, cez slamku sa napiješ. Cez slamku? Áno, máme tu selasi dva juicy, jedno je Lidl juice nejaký, 20 centový, a druhé je kapi, 100% pomeranč juice. Kapi, kapi. Do, odebal som ti slamočku. To čo ťa rozosviaču? Však, ale to je zvuk, ne? Môžeme dať nové napiť? Aby sa nenapil ešte. Ne, veď len trošku, však no. Tam je vzduch. No. No. Čo je deravé? Napil si sa? No, napil. Ó, ten je dobre. Horký, jak svinia, čo ti dáva. No, druhý. No, ten je ešte horkejší, to čo no. Sú za džúse? Pomaranče, obidva. Obidva sú pomaranče, jedno je kapi a druhé je oný. Ten prvý bol kapi a ten druhý bol ten Lidlový. Áno, pozri sa. Tak to máš kapi džúsi, no. Je tam strašne cítiť rozdiel, že toto je fakt, že také akože horkej a... pomarančové, tá sila no. Toho orangu tam je. A toto je také vodnaté veľmi, keď to porovnáš, že toto je taká vodička. Zatiaľ ako, že je, dolobí dvoje. Je, to, je tam rozdiel, lebo keď máš zatvorené oči, tak máš väčšie zmysly, chápeš? Tak uvidíme, či ti pomôžu tvoje zmysly, máme tu tvoje obľúbené Kinder Bueno, alebo Beniso Classic. Čo? Jedno je Mr. Choc Beniso Classic a druhé je Kinder Buenos. Kto vymýšľa čiže... tieto názvy? Ja. Sú tá, strašne podobné. Tam je veľmi dôležitá tá plnka vnútri, podľa mňa. Tá zahrá rolu. Povedz, kedy môžem druhý dať. Počkaj. Čo? Čo sa ti nezná? Kamo, to je... Prestaň! No, to je tak cítiť rozdiel. Mega. To druhé je fake Kinder a prvé je Real Madrid. Real Madrid je. Nie to máš taký rozdiel? Mŕte. Ukáž? Je to pravda? Áno. Pretože tá oplátka je strašne moc oriešková. V tom originálnom... Kamoško, chápeš? Haló, ľudia. Ja reálne mám 3 body. Hej, dobre, zavri oči. No, si? Ale ne, že mi dáš, že olivy z Lidla a olivy no, z Billy. No, máme tu ľudia
Môžem to chytiť? Počkaj, môžeš, za chvíľu kameru to ukážem ľuďom. Mm-hmm. Máme tu toto. Jedno je od doktora Edkera a druhé je pravdepodobne Lidl značka. Čo, Kinder, môžeš si one? Chytiť. Oh, to je mrazené niečo. Šunková mrazená pizza, a to ako, jak jedno je restaurante Dr. Edgar a druhé je... A to ako mám asi jesť? Ako to mám asi jesť? No, odbal si a ochutnaj. Tebe môžeš sa aj pozrieť. Ja to nebudem to. To není až taký. Mám to, môžem počkaj, otvoriť očiš? Ešte vybalím druhú. Spotenú pizzu? No, dobre, máš tu. No, odvoj. Čak, ale tá šunka skysla tam. No, ovoňaj to. Dobre to voňa. Môžem otvoriť oči? Áno, tu máš pizze mrazené. A ochutnaj. To si kde mal? V chladničke, no. A takto sa ty správaš. Toto si mal v chladničke? Daj, nebudem to jesť. Nebudem. Ale pointa je, že ideš ochutnať. No tak mal si to upiec, mám ťa piči. Ne, nedám. Jak šumučičku si. No isto, však smrdí, jak skysnuté ponožky. No však to je dobré. Obidve sú šunkové, no. Fuj. No im... Fuj, ty koko, to nie ja som počal. Jebe ti, však to ovoňaj! Ovoňaj to! To ti vonia? To ti vonia? Skysnuté ponožky. Tak to je jak šunka, keby som mal spadničky. Ne, nebudem to jesť, nebudem, proste odmietam, nie. Daj sa ne, šunku. Ne, nedám. Kusem jak to podľa šunky asi zistím? No však, aby si vedel, no daj si jedna šunka, no. No šunková, asi nejaká kúracia. No, šunková pizza, táto. To je studená. To neroz... Koľko, táto je lepšia. Táto šunka je lepšia. Ktorá z týchto píc je Lidl a ktorá z nich je Dr. Edgar? Myslím, že tá Lidlova stála euro 70 a Dr. Edgar stála 3. Tu je toho viac. Ale tu je toho kvalitnejšieho podľa mňa viac. Takže ja si myslím, že toto je Dr. Edgar. Toto je Dr. Edgar. Áno, uhádol si celá, si môžeš si ju dať. Dr. Edgar pizza, toto je pizza ham. Neviem, sa tom bavia tie názvy. Jedno z tohto selasy bude Fanta pomarančová a druhé bude Freeway Orange Flavor with 3% fruit content. Dobre, dobre. Ja som sa inak... Obľúbil som si v poslednej dobe Fantu. Neviem áno? Prečo, ale... Tak to by si mohol potom vedieť, že ktoré je ktoré. A obidve sú plechovky? Jedno je plechovka, jedno je fľaša, ale to nehrá rolu, čiže... Aha, môžem si dať dúchanec? Môžeš sa napiť, no. Druhé. Okej. Okay. To druhé je Fanta, prvé je Lidl. Áno! Počúvaj ma, ty si všetko dneska zatiaľ trafil. A chutilo to veľmi podobne. Fanta je o miliónkrát sladšia a táto Freeway Fanta má... Niektoré pomarančové tieto nápoje majú takú zvláštnu horkú dochuť potom, vieš? Dobre, toto bude zaujímavé. No, toto bude zaujímavé. Zavri oči. Mám zatvorené. Máme tu selasy Milu a máme tu Vilmu. Jedno ale je to, Lidl ale a jedno nie. Je... Áno, jedno je Tastino, Slovensko. Je tam Lidl značka a druhé je Mila, normálne sedita. Mila má veľmi špecifickú chuť. No, tak otvor oči a povedz mi, ktoré môžem? Ktoré. Môžem otvoriť oči? A povedz mi, ktoré je ktoré. Čo ti je? Tak to vyzerajú, aby ste vedeli. Tak to si nepamätám, si ja si teraz nepamätám, že ktorá z nich je, ja že... si to našťastie pamätám, čiže môžeš si odkusnúť. A voňajú, môžem aj ovoňať? No, aj zjesť. Tak to som v hajzli. Však to vonia úplne tak isto. A jak to bude chutiť ale? Rum, alebo čo tam je? Káva, asi možno rum, možno je tak tiramisu robené, ale kávové to je originál. No moc mi to nechutí, popravde. Neviem ti povedať. Obe majú veľmi výraznú chuť. Táto má na trošku lepšiu oplátku, ale oveľa výraznejšiu chuť tej kávy alebo čoho. A toto bolo také slabšie, ale stále dobré. Ja si tipujem, že toto je Mila a toto je Vilma. Naopak! Nee! Selasy netrafil! Selasy netrafil! Toto je Mila, toto je Vilma. Daj mi, šerif, ja som hopper. Áno. Máme tu selasy, tvoje detstvo, toto si mám vždycky rád. Čo, opasok? Máme tu... Bič? Máme tu kinder vajíčko z Lidla a kinder vajíčko z Kauflandu. To bude easy. Teda,
Taký... To bude easy. Dobre, originál Kinder vajco a fejkové Kinder vajco. A hračky si môžem nechať z obok? Áno, áno. Dobre. Dobre, môžeme? No daj mi. Tu máš jednu časť z jedného, aha, tu máš jednu časť z druhého, no. Takže najprv začnem týmto. Áno. Čo mi k tomu povíš? Toto, čo si mi dal do pravej ruky, tak ano, to bolo Lidl vajco. A druhé si ešte nemám. Lebo nemusím. Nemusím. Musíš. Nemusím! No, povedz mi, ty si istý, keď si opetáš toto druhé. Ty si mi dal, to isté, ne, do oboch rúk. No, ktoré? No jasné, toto je Kinder vajco. Nie? Opýtame sa to isté, pretože Kinder vajco stiahli z predaja, lebo mňa bola salmonela. Čo? Kinder vajíčko stiahli z predaja, pretože našli v ňom salmonelu. Čiže sa nedá kúpiť Kinder vajco. Takže som ti dal to isté a máme tam delfína, pozri sa, čiže si neuhádol a tým pánom... To je to je proti pravidlám, ježiš zase. Dobre, Selassie, máme tu Kinder mliečný řez a Milk Break od Pilos Lidls. No, toto je prvý. Mňam! Bože, to je top! Váš? Mňam! No, dobre, ideme na druhé, preslíkal si toto prvé? Daj. To je suché jak... papier, jak karton. To prvé je Kinder, to druhé je Lidl. Naopak! Čo? To suchšie bolo Kinder, originál. Tak to je halus, lebo to Lidlové mi chutilo oveľa viac. Bolo to oveľa lepšie, malo tam hento a tamto. No, to je čo? Na to! Dobre, sa asi dneska si to zvládol. Vyhral som. Uhádol si všetko prekvapivo. Tá pizza bola najlepšia. Napíšte do komentu, ako máte radi pizzu. Ďakujem, že ste sledovali ľudia. Ja chodite... takú, čo nesmrdí, jak spojte na ponožky. Choďte si kúpiť hry na G2A a choďte na Volt, konebžen, aby ste nemuseli jesť takéto veci. Piu, piu, piu. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute ľudia, ahojte, Selassieho ochutnajte. Ne, čo?